Ďakujem, Alma, že si nás pozvala na návštevu. Dúfam, že vám moje vianočné pečivo chutilo. Pravda, že jej chutilo, však ho už všetko zjedla. Pepa. Prosím. Mami. Daj si dole okuliare, prosím. Potrebujem s tebou hovoriť. Môžeš ísť so mnou, prosím ťa? Áno, Zlatko. Pepa, postraž prosím ťa malého. Jasné. Hneď sa vrátim. Možno mu je zle z toho, čo pojedol. No čo, je ti zle? Nemohli mu tie koláče uškodiť však? Nie, to nie. To mi odľahlo, už som sa zľakal, že mu je zle z nich. Boli naozaj výborné. Áno, boli výborné. Určite chutili vám. Takže, nepovedala som ti to, mama, ale ďakujem ti, že si sa ma v škole zastala. Viem, že som to mala urobiť hneď, ale vieš, keď ja... Moja. Naozaj som si myslela, že v momente, ako sa ospravedlním, budem musieť utiecť zo školy, ale nie. Zlatko, ešte tam máš veľmi veľa práce. Neviem, či to sama dokážem. Je to tam hrozné, mama. Nie, Zlatko, niektoré veci musíš zvládnuť sama. Ale so mnou môžeš vždy počítať. Vždy. Ale aby si našla svoju cestu, potrebuješ byť sama, Zlatko. A čo sa stane, ak ju nenájdem? O tom, či ju nájdeš alebo nie, rozhoduješ ty. Ja viem, že je to veľmi ťažké, Zlatko, ale nájdeš ju. Prosím. Robert, táto som ja, Selina. Musím ti niečo dôležité povedať. Hľadá ťa Miguel. Čo sa stalo? Čo? Nikoho otca už operujú? Prosím ťa, zachráň ho. Ponúkam ti moje srdce namiesto jeho. Ale prosím ťa, zachráň ho. Neber mi ho, prosím ťa. Otec, musím sa ti ospravedlniť. Nebol som tým dobrým synom, ako si očakával. A už vôbec som nebol poslušný. Ale keď nemôžem ísť proti tomu, čo cítim. Vstúpte. Ahoj, Niko. Prišli sme za tebou. Áno, Niko, budeme tu s tebou. Ďakujem. A tvoja mama? Mama čaká pred operačnou sálou. Chce vedieť, čo sa deje. Je vlastne s ním. A ty sa máš ako? Teraz, keď ste prišli vy, tak oveľa lepšie. Dobrý večer. S dovolením. Isté. Operácia sa skončila. A ako sa má otec? Kamarát, mne sa zdá, že Joaquín droguje. Určite. Diego, upokoj sa, dobre? Ja neviem, naozaj nie. Veď je to viac ako jasné, že niečo berie. Dobre, ak niečo berie, tak mu teraz akože máme ísť všetci vynadať, alebo čo? To nie, ale dávaj si na neho pozor, jasné? Ale je to kamarát. Je to idiot. Tomás, uvedom si, že berie drogy. Ak mu na to prídu, potrestajú aj teba, uvidíš. Až taký idiot nebude. Pozri sa, chodí s riaditeľovou dcérou. Takže je na neho každý krátky. Nie. Áno? Nie. Tak, dobre. Ako sa má môj otec? Zdá sa, že to dobre dopadne. Práve sme ho presunuli na intenzívku.
Ale musíme pár hodín počkať, aby sme zistili, ako bude reagovať po anestézii. Zatiaľ nevieme nič viac. Musíme počkať. Vaša mama je už s ním. S dovolením. Musíme čakať. Dovolíte? Dovidenia. Mám pocit, že toto sa nikdy neskončí. Ale veď povedal, že všetko šlo hladko. Okrem toho my tu zostaneme s tebou, Niko. Neboj sa. Musíš veriť. Všetko dobre dopadne. Teraz musíš ísť za svojou mamou. Môžem ísť s tebou, ak chceš. Naozaj, pôjdem tam s tebou. Áno, ja ti zatiaľ idem po niečo na jedenie, Niko, pretože neverím, že si vôbec niečo jedol. Áno, prosím ťa, umieram od hladu. Od včera som nič nejedol. Dobre, poďme. Upokoj sa. Poďme. Niko. Poď sem. Počuj. Všetko dobre dopadne, neboj sa. Jasné? Ale ja sa netrápim iba kvôli tomu, Miguel. Trápia ma aj peniaze. Ešte neviem, odkiaľ vezmeme toľko peňazí, ale sľubujem, že ich zoženieme. Ako, Miguel? Nechaj to na mňa. Dobre? Kde ich zoženieš? Neviem. Hovorte, pán riaditeľ. Sľúbili ste mi, že do dnešného dňa vyriešite môj problém. Tak mi prosím povedzte, ako to chcete riešiť. Lebo nemám veľa času, o 5 minút mám hodinu. Viete, profesorka, vy tu hodinu mať nebudete. Nerozumiem. Prečo? To tu nezostal nikto zo štvrtákov? Nie, pozrite, nejde o to. Rozmýšľal som o tom a došiel som k záveru, že bude najvhodnejšie, keď si trochu oddychnete, kým sa veci trochu neupokoja, pani profesorka. Nie, počas mojej kariéry som ešte nikdy nemala žiadnu dovolenku. Takto, budete si užívať dovolenku a bude vám bežať aj plat, pani profesorka. Vy ma poznáte, pane. Nikdy som nepracovala kvôli peniazom. Peniaze nie sú pre mňa dôležité. Videla som rásť svojich žiakov. Učenie je môj život. Ja som vychovala mnohých učiteľov. Ja viem, pani profesorka. Odídem, umriem. Kam mám podľa vás ísť? Čo mám podľa vás robiť? Iba si to predstavte. Som sama. Nemám kam ísť. Čo budem celé dni robiť? Ja umriem, pane. Ak prestanem vyučovať, tak umriem. Naozaj umriem. Mia, prosím ťa, daj mi ten šek. Nie, nič ti nedám. Ale akože nie, Mia, nemám náladu na hranie, daj mi ho. Ani ja nič ti nedám, pretože si neželám, aby si okrádal môjho Pozri, otca. Mia, nemám čas sa s tebou hádať, daj mi ho. Som ti povedala, ty hlúpy vidieča, že ti nič nedám. Bože, čo ti je, preskočilo ti, alebo čo? Nie, nepreskočilo mi. Tak mi ho okamžite daj! Pusti ma! Arango! Kto ste, že sa takto správate k žene? Ste v poriadku, slečna Kolučiová? Nie som v poriadku. Je to surovec. Nie, počkajte, ona to celé Vy začala... buďte radšej ticho. Poď ticho, ty hlupák! Budete mať zápis. Poďte, prosím, ste v poriadku. Ublížil mi. Pôjdeme na ošetrovňu. Je to hulvát. Ona to celé hrá, nevidíte? Chcela si vojnu, máš ju mať. Pozrime sa.